Dobrý den, čelíkovia. No, toto bude krátké video, takže toto je Flip a Clip, kde mám všechny moje animácie. Ketchup Gourmet. Dobre. Takže vytvoríme si novú stránku. Ďalšiu, než to tam není. A teraz vám idem dať tutoriály, ako kresliť. Jej. Takže prvá vec, ktorú vás musím naučiť, je ako sa kreslí na koc, ako sa kreslí gula. Takže musíte takto začať, potom takto a takto. A pokiaľ ne, mne vždycky z toho vznikne kocka, ale ne, dať si normálne sánu, toto je gula. A teraz, keď chcete robiť hlavy ako ja, tak to je takýto vajíčkový oval. Napríklad takto. Dobre. Teraz musíte vedieť obkreslovať. Takže dobre, musíte ísť do Add Image. Takže si tam dáte napríklad toto. Ja si tam dávam, hovorím tomu Big Kuni. Napríklad takto. Teraz ideme na druhý obrázok. Tu už on je. A tu použijte štetec a začnite obkreslovať. Jedna noha hotová. Teraz druhá. Dobre, druhá noha hotová. Začnem kresliť telo. Ne. Teraz tu ruku. Dobre. Toto asi preskočím, lebo toto je dole, nechcem, aby toto video malo 9. Dobre, takže dokončil som to. Pokiaľ ešte okička. Dobre, aj som ho vyfarbil. Takže Big Kuni je hotový. Toto si vymažem. A teraz ho tu mám dvakrát. A teraz vás naučím, ako ja animujem. Takže kliknite to štvrté tlačítko. Dajte to posledné tlačítko. A teraz napríklad, keď chcete ho naanimovať, ako sa usmieva, alebo napríklad ako mrká, tak tomu musíte vymazať oči. Zastačte, keď mrká. Dobre. Teraz toto si zdĺžíme. Toto tam necháme aspoň tak 2 snímky. A sem dáme hned 2 takéto. A teraz máme... Počkaj. A teraz máme... Za každou sušie. V tejto aplikácii je milión... Dobre, toto. Reklám. Ale dobre, Marka. Dobre, kamoš. Dobre, Big. Tak napríklad tu máme toto. Kuniho. Čau. No a keď chcete animovať, tak musíte znovu kopírovať, takto tam dať. Vymazať si mu trošku z ruky. Dobre. A toto mu opravím. Možno sa to dá ináč, len ja som ešte v tomto není skúsený, takže neviem, ako sa to robí. To keď tak Roldo poznám. A teraz mu dáme takto pekne, že na vás máva. Tak, dobre. Bože. Ja neviem, kresliť prsty. Dobre. Dobre, to zahádam.
Nakopírujem to, otestujeme to. Dobre. A teraz to ideme. Dá sa to robiť aj lepšie, len ja neviem. Ja ešte nejsem moc dobrý animátor. A teraz takto sa maluje, že vyfarbuje, že idete na to štvrté hore, vyberiete si tam hociakú farbu, napríklad ja tú červenú a bum. Teraz zmením toto na tú farbu a bum, mám mikinu vyfarbenú. Teraz černá, galoty vyfarbené, aj oči, vlasy. A takto ja vyfarbujem. Je to ťažké vlakedy. Ale a teraz, ešte keď pôjdeme na ten štetec, tak si tam môžeme vymeniť farbu, napríklad tú červenú. Alebo tú, ja neviem, zelenú. Alebo tú fialovú, s ktorým kreslím tie oči. A bum, funguje to. A hoci kedy si to môžete dať naspäť na červenú a bum, máte to. A ide vám to vrátiť do tej červenej, ktorú ja používam. No, nech sa pekne usmievaj, kámo. A keby ste sa pýtali, áno, dá sa farbičkami prejsť cez farbičky. Napríklad takto. Je to jednoduché. A keď to budete robiť, keď to prejdete perfektne, tak z toho môže vzniknúť niečo takéto pekné, vám z toho to môže vzniknúť, keď viete, ako, keď máte pamäť a viete to okresľovať. Napríklad toto som tam vymazal tí čiary, nech to vyzerá lepšie. Vyzerá to docela dobre. A keď dáte toto tretie hore, vlastne nie to, piaté, a dáte si v tom toto, tak si tam napíšte hoci čo, napríklad hoci čo. A môžete si to zmenšiť, zväčšiť a bum. Tu je pekné písmo. Kapibara 1, 2, 3. Ale toto sa neviem čo vôbec robí. Čo to robí? Aha, že to dokáže vymazať určitú časť z animácie. Dobre. Dobre vedieť pre vás. Počkať. To ne. Jo! Ja to môžem rozprávať úplne, že tady, ja si to prekazám, tady. LOL. Dobre. Ja... Keď si dáte toto, čo je úplne hore, tak to si môžete dať hociak. Môžete si tam napríklad okolo toho, takto, aby ste vedeli, že máte perfektnú čiaru, tak proste stačí okolo toho kresliť a všetky čiary, čo nakreslíte, budú rovné. Ale ide to aj naopak. Môžu byť napríklad takéto. A toto piate, s tým si otvoríte celý obrázok. Keď si tam takto úplne že zoomnete, tak toto použite. A týmto tam pridá video. Hoci aké chcete. Napríklad toto si tam ja môžem dať. Neviem, čo to je. Vítajte v Storytime. Jo, toto je nepodarené video, ktoré asi nikdy nevíte. Som mal ľadový klej v ruke a... Neviem, možno nás to vydám, ale... Som si, že sa napijem a nevyzerá to tak. On sa potom začal smiať. Je to nejaká kravina.
Ale dá sa to tam dať, keď tam dáte túto šipku. Aha, tak to by ste potrebovali nejaké prémium, alebo čo. To je aj tak nepotrebné. Potom tu si môžete pozrieť framey, aké máte. Potom tu je project settings, že si to tu môžete premenovať. Alebo dať si tam nejaký background. No, toto bude asi všetko z mojich rád. Dovidenia, čajkovia.